40 minút, ale bol som s nej veľmi akože sklamaný. Ale Andrea je taká. Máš tam 2 vrstvy, jak tam mělo být? No, ale... Tak vidíš, ne? Takže to děláte, já nechci do psychiatrii. Masterchef. Dnes po farme na Markíze. Kuchárske súboje na ostrie noža vám prináša Billa. Včera bol veľký deň. Moje dievčatko oslavovalo 16. narodeniny. A keď hovorím veľký deň, tak myslím naozaj veľký. Bola to výzva pre najlepšieho tatka na svete, teda pre mňa. Moja princezná potrebovala pomoc. Príďte na Rapid Party od 15. do 18. novembra do vášho nákupného centra. Staňte sa najlepším tatkom a vyhrajte nový model Škoda Rapid. Viac na najtatko.sk. Škoda. Simply clever. Zažite všetkých televíznych hrdinov aj u vás doma. Príďte si po jedinečnú Orange TV s množstvom funkcií, dostupnú na celom Slovensku. Orange. Máte kašeľ a ťažko sa vám dýcha? Dôvodom je hlien, ktorého sa neviete zbaviť. Pomôže vám Mucosolvan. Účinne uvoľní hlien, vyčistí priedušky, chráni pred ďalším zahlienením a vy budete ľahšie dýchať. Mucosolvan. Zbaví vás kašľa. Nakúp v Bile a vstúp do sveta neuveriteľných rekordov. Nazbieraj všetky zaujímavosti do svojej knihy nálepiek, zabávaj sa a hraj o super výhry pre celú rodinu. Zaži svet neuveriteľných rekordov v Bile. Billa cenový rekord. Banány voľné, kilogram len za 74 centov. Billa, presne podľa mojej chuti. Naša obec Rybník sa umiestnila na prvom mieste v bezpečnosti na cestách na Slovensku. Tam, kde mám jazdiť 50, jazdím 50, kde 90. Už tie pohyby a reflexy toho vodiča staršieho sú istotne spomalené. Polovicu cesty do späťáku, polovicu pred seba. Treba, hovorím, byť ohľaduplný na tých cestách. Vám ostatným odporúčame poistenie motorových vozidiel od komunálnej poisťovne. Prekvapte sa na Vianoce skvelými smartfónmi od Nokie. S Lumiou 800 máte so sebou celý office a fotíte s kvalitným objektívom od Karla Zeissa. Lumia 610 zase vyniká elegantným dizajnom s kovovými prvkami a vďaka hlasovej navigácii vás zavedie, kam jej poviete. Príďte si po vašu novú Nokiu do Orangeu. Oba skvelé telefóny najlepšie využijete so službou Orange Go. Máte problémy s videním a bývate často smedný? Nemusí to byť cukrovka, ale radšej si sledujte jej ďalšie príznaky. Kto by si mal dávať na cukrovku najväčší pozor? Kedy je cukrovka životu nebezpečná? Ktoré potraviny musíte vynechať? Čítajte zajtra v denníku SME. Z Teska si jednoducho môžete s nákupom odniesť aj hotovostnú pôžičku na čokoľvek. Napríklad 3000 eur môžete mať len za 59 eur mesačne. Bez poplatku za vybavenie. Navštívte stánok Tesco finančné služby vo vybraných predajniach. Tesco. S nami ušetríte. Kozy, kuzy, kuzuka. Každý si teraz môže pod stromčekom nájsť parádne Mini One od Orangeu. A čo je najlepšie? Čím dlhšie ste našimi zákazníkmi, tým väčšiu šancu na výhru máte. Predstav si, že sedíš v limuzíne a dostaneš chuť si trochu zaflirtovať, takže stlačíš tlačidlo a sleduješ, čo sa môže stať. Tvoj šofér je neskutočný alfasamec. Tvoj šofér je alergický na šaty. Riedenie prebral kruto šikovný psík. Ale to sa nedozvieš, ak to neskúsiš. Press to play, nový Playboy VIP pre ňo. Poďte sem! Páni sú v telke!
Ešte to vráť? No a už to prepni. Ja chcú kúkať do ňúra. Nový televízor do každej rodiny. K televízii Mágio len za euro a bez plátok. A k tomu si vyberte z viac ako 100 kanálov. Volajte bezplatne. Telekom. Zažime to spolu. Možno sa mi raz podarí nejakú žabu poboskať a ten princ sa predo mnou zjaví. Jedna krásna žena a 5 mužov, ktorí sú pripravení bojovať o jej srdce. Si myslím, že som najlepší. Za každú cenu. Ja ju chcem, ale to ma budem mať. S tým som skončil asi. Poď na rande od 19. novembra na Markíze. Varujem vás. Som stroj na zabíjanie. Jemný ako bosk raketovej hlavice. To je ostrá babenka. Priateľský ako výstrel do živého. To s tým odrezaním hlavy som nemal hovoriť. Takto sa žije podľa ich pravidiel. Dostanem ťa aj s chlapmi do štátov a vy dostanete Maxa. V čom je háčik? Je to samovražedná misia. Zdá sa, že jediné, čo vieme, je po kom idú. Nikdy nezabudnú na plán B. Aj keď ide do tuhého. Parchanti. V nedeľu o 20:20 na Markíze. Ahoj, Muňo! Ahoj, Muňa! Stáva sa vám, že večer mávate chuť na niečo dobré. Aj by som akože, ale zas na druhej strane a nedalo by sa to nejako vybaviť? Dalo. Sledujte Partičku v sobotu o 22:15 na Markíze. Vysoko v horách. Tam zmizlo těsto z ledničky, to není vůbec vtipné. Nemusí být vždy a všetko po ruke. Takže vy jste vzali z naší ledničky moje těsta? Hneď obvinuje všetkých okolo seba. Vdýchnú kuchári čerstvý vzduch a naberú sily na ďalšiu výzvu. Do dneska nehraje! Čau! Alebo sa im z toho zatočí hlava. Máš tam 2 vrstvy, kolik tam mělo být? No, 2, ale... Tak vidíš, ne? Proč to děláte, já nechci na psychiatrii. Zažite, ako sa varí v najväčšej kuchárskej show Masterchef. Dnes po farme na Markíze. Úžitok z varenia vám prináša Dekodom. Utečenec. V nedeľu o 22:30 na Markíze. Andrea nedala pod kotol ani len papier, ani len jednu triesku. Nebolo dvakrát dobré a keď už som ráno zbadal a mám ten pohľad doteraz, tak všetko, čo sa týka zabíjačky, ja moc nechcem. Harrison Ford je Utečenec. V nedeľu o 22:30 na Markíze. Oscarové filmové zážitky vám prináša Sajos. Z Lepičov tento návrh jednohlasne schvaľujem. A ty nemáš nejaký návrh? Ja žiadam pre Lepičov vianočný darček 200 €. Ty si ale populista. Kto by nechcel 200 €? Zoberte si flexi pôžičku a získajte darček až do výšky 200 € vo VUB banke. Včera bol veľký deň. Moje dievčatko oslavovalo 16. narodeniny. A keď hovorím veľký deň, tak myslím naozaj veľký. Bola to výzva pre najlepšieho tatka na svete, teda pre mňa. Moja princezná potrebovala pomoc. Príďte na Rapid Party od 15. do 18. novembra do vášho nákupného centra. Staňte sa najlepším tatkom a vyhrajte nový model Škoda Rapid. Viac na najtatko.sk. Škoda. Simply clever. Oh, happy day. Oh, happy day. Keď príde k nám. Nikto nie je sám. Keď lásku dám. Nie som sám.
Len s paušálom Happy získate neobmedzené volania v najväčšej sieti na Slovensku, neobmedzené SMS-ky a MMS-ky do všetkých sietí a skvelú ponuku mobilov od eura mesačne. Telekom. Zažime to spolu. Tento rok prekvapíme každého. Veď ja už nevládem. A ja už maliem z posledného. Ja som načisto vyštavený. Tu pomôže už len Poštová banka. Veď dostupná pôžička je na čokoľvek a všetko ide ako po masle. S ňou hravo vymeníte Všetko staré za nové. Dostupná pôžička je to pravé orechové. Poznáte ten nepríjemný pocit, keď na vás útočia príznaky chrípky alebo prechladnutia a vy sa nedokážete brániť? Začnite proti nim bojovať včas. Nový Paralen Grip vám prináša účinnú úľavu od príznakov chrípky, prechladnutia aj pocitov únavy. Paralen Grip, na chrípku ten správny typ. Vždy som kládol dôraz na kvalitu a spoľahlivosť. Z UPC mám istotu, že sa mi svet domácej zábavy nezrúti ako domček z kariet. Zariadte si aj vy život bez kompromisov a pekne výhodne. Najbohatšia ponuka staníc v digitálnej aj HD kvalite, stabilný optický internet a telefonovanie zdarma. 3 služby už od 18,90 mesačne. Vaša práčka za 1 euro. Jedine k pôžičkám od Poštovej banky môžete získať práčku Samsung už za 1 jediné euro. Nedajte sa uviazať na nafúknuté vianočné ponuky. O2 paušál s telefónom bez viazanosti je naozaj bez viazanosti. Želáme vám neviazaný celý rok. O2. Sme tu pre vaše najväčšie želania, aj tie najmenšie radosti. Tesco. Všetko pre krajšie Vianoce. Dôchodcovia pozor, chcete si privyrobiť popri penzii? Kedy je výhodnejšie pracovať na zmluvu a kedy na dohodu? Iba v Pravde sa dozviete, ako požiadať o zvýšenie dôchodku a aké odvody a dane budete platiť na budúci rok. Plus príloha krížovky. Už zajtra v denníku Pravda. Bavte sa nekonečne dlho. S programom Wow od Orangeu máte nekonečné hovory so správami aj neobmedzeným internetom za najlepšiu cenu na trhu. Bolesť hrdla lieči každý po svojom. Niekto verí nahriatému uteráku, iný cibulovej šťave s medom. Niekto zase nedá dopustiť na horúce mlieko s karamelom. Ale nie vždy sa zadarí. Tantum Verde lieči bolesť a zápal hrdla 3 silami. Rýchlo a efektívne. Tantum Verde dostanete v lekárni ako pastilky, roztok alebo spray forte. A teraz novinka. Pastilky Tantum Verde s príchuťou pomaranča a medu. Ahoj! Parádna helma, odkiaľ ju máš? Z Čibo. Z Čibo! Jasné, tam predsa robia kávu. Tá kamera, tá je tiež z Čibo však? Jasné. Nesmejte sa a presvedčte sa. V našich obchodoch a e-shope nájdete viac než len skvelú kávu. Tento týždeň zimné športové vybavenie. Užite si lyžovanie. Teraz na Chibo.sk. Kozy, kuzuka. Každý si teraz môže pod stromčekom nájsť parádne Mini One od Orangeu. A čo je najlepšie, čím dlhšie ste našimi zákazníkmi, tým väčšiu šancu na výhru máte. Nič to nemám, iba koža a mozog. Ocka Tomáša zmlátili, 2 roky žil bez polovice lebky. Ja som epileptička. Si dokúša jazyk, keď tam aj krv. Všetko proste. Zúfalstvo mami epileptičky a jej 4 detí.
Ocko zomrel, už sa nikdy nevráti, boli o srdiečko. A ako Giska prišla o otca po jeho dobrovoľnom odchode zo sveta. Aj roztancované Modré z neba v stredu o 20:20 na Markíze. Známe tváre. To je tam. Zvyčajne hlásia, čo sa deje na Slovensku. Ale vy sa nedajte pomýliť. A poďte sa pozrieť do kuchyne. Teraz vám predvedú niečo úplne iné. Ešte teraz mám trenírky vtiahnutej desi. To by som vlastne chcela. Že vedia variť. Ja som taká kuchárka receptová. To si pošmáknete, priatelia. Určite. Bez servítky s markízákmi v pondelok až piatok o 18:00 na Markíze. V Smotánke vám predstavíme jedinú dcéru z Deny Studenkovej, dozviete sa, kto pokazil Borisovi Kolárovi dovolenku, uvidíte rodinnú idylku Mariany Ďurianovej a jej Romanka a Eva Rezešová prehovorí prvýkrát od nešťastnej nehody. Sledujte Smotánku s Erikou Judíniovou v sobotu o 18:20 na Markíze. Vysoko v horách. Tam zmizlo testo z ledničky. To není vôbec vtipné. Nemusí byť vždy a všetko po ruke. Takže vy ste vzali z našej ledničky moje testa? Hneď obvinuje všetkých okolo seba. Vdýchnú kuchári čerstvý vzduch a naberú sily na ďalšiu výzvu. To dneska vyhraje Charlie! Alebo sa im z toho zatočí hlava. Máš tam 2 vrstvy. Jak tam mělo být? No, 2, ale... No, tak vidíš, ne? Už to děláte, já nechci do psychiatrii. Zažite, ako sa varí v najväčšej kuchárskej show Masterchef. Dnes po farme na Markíze. Kuchárske súboje na ostrie noža vám prináša Bila. Máš pocit, že všetko tu už bolo? Nová éra začína. Čína. Neprešvihni svoju šancu stať sa novou superstar. Príď na casting a ukáž, čo v tebe je. 10. novembra v Košiciach, 11. novembra v Banskej Bystrici, 1. a 2. decembra v Bratislave. Prihlás sa na www.superstar2013.tv. Superstar. Nová éra začína. Utečenec. V nedeľu o 22:30 na Markíze. Ja som polievku dnešnú odmietal, pretože neviem, prečo ja mám skazenú... Nepôjdeš. Stále nemáš dosť? Chceš to na divoko? Necenzurovanú divočinu na farme zažiješ iba na Vojo.sk. Ako? Takto rýchlo a jednoducho. Len za 10 eur mesačne. Takto? A s kým bankujete vy? Na banke záleží. Príďte si po spotrebný úver na čokoľvek. Rýchlo a jednoducho len za 10 eur mesačne. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám. Limitované edície Suzuki Plus ponúkajú výbavy, ktoré prevyšujú vaše očakávania. Teraz s financovaním na štvrtinky. Príďte sa presvedčiť sami. Suzuki Way of Life. Vyberte si zlatý O2 paušál s bonusom na telefón 198 eur a napríklad za HTC Desire C zaplatíte teraz iba 2 eurá. O2. Takto rýchlo a jednoducho. Na banke záleží. K spotrebnému úveru na čokoľvek dostanete od nás 40 eur v hotovosti. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k vám. Juj, zašpinili sme maminkine šaty. Ešte šťastie, že mám gélové kapsuly Ariel. Gélové kapsuly Ariel sa vkladajú priamo do bubna práčky, kde sa ich obal vo vode rozpustí a uvoľní účinný gél, ktorý je 2-krát viac koncentrovaný. Vyzeráš úžasne. Gélové kapsuly Ariel. Jednoducho čisto spojúca sa bielizeň. 16-kusové balenie gélových kapslí Ariel za úžasnú cenu teraz v predajniach Coop Jednota. Nič sa mi nechce. Neznášam, keď sa mi lámu nechty. Na manikúre mi nedali expresný termín. Už dávno som mala byť v Amerike. Neviem, kde zoženiem nový obojok s kamienkami pre Čakyho. Nudím sa. Mám hrozne úzke pery. A mám... Pramenitá voda, ktorá pomáha vidieť život z lepšej stránky. Zlatá studňa. Žite s ľahkosťou. Vyskúšajte novinku Zlatá studňa Life vláknina, ktorá s ľahkosťou udrží vašu líniu. Vždy viem úplne presne, čo chcem. Viem presne, kedy chcem a
aj koľko chcem. A platí to aj pri úvere. Vyberte si úver, aký vy chcete. Sami si určite výšku úveru, výšku splátky aj termín splácania. Teraz zľava 100% z poplatku. ČSOB. Strašne ma bolí hrdlo a ťažko sa mi rozpráva. A už si skúsila Neoangin s formulou 3 Active? Zmierňuje zápal, tlmí infekciu, uľavuje od bolesti. Teraz tiež v 2 nových príchutiach. Čerešňa a šalvia. Na bolesť hrdla je tu Neoangin. Trojnásobná ochrana s formulou 3 Active. Vyskúšajte novinku s príchuťou čerešne alebo šalvie. Kozy, kuzy, kuzuka. Vianoce prichádzajú. Snehu jak vám na okno zraďuká. Po roku Vianoce prichádzajú. Želajte si niečo. Kozy, kuzy, kuzuka. A teší sa celá rodinka. Príďte si do Orange po program Wow a v rodine si môžete volať a posielať správy neobmedzene a zadarmo. Viete, že káva môže splniť vaše prianie? Nescafé Dolce Gusto je tu k vašim službám. Vďaka unikátnemu ovládaniu Play and Select bude vaša káva ušitá presne na mieru. Kapsula odporúčí, ale vy rozhodujete, aká bude. Vychutnajte si kávu ako nikdy predtým. Nescafé Dolce Gusto, pretože káva nie je len čierna. Prvú splátku máte od nás ako darček. Doprajte si to, po čom túžite. Príďte si po bezúčelový spotrebný úver do Tatra banky a prvú splátku zaplatíme za vás. Tatra banka. Najlepší idú za nami. Novinka denný krém Nivea Aqua Effect. Každá pleť miluje hydratáciu a čím hlbšie preniká, tým lepšie. Nivea vyvinula krém, ktorý hydratuje i hlbšie vrstvy pleti. Zvláčňujúci krém Nivea Aqua Effect s inovatívnou látkou Hydra IQ. Pleť je dokonale hydratovaná a svieža. Zamilujte si skrášľujúci koktejl pre vašu pleť. Novinka Nivea BB krém. Tak pozerajte. Oco má veľa nápadov, ale niekedy potrebuje pomôcť. Mami? Málo oleja? Na Maggi nápady chrumkavé bylinkové rezne z rúry stačia len